Ja mám v aute. Četík, včera ma zastavili na policajti, lebo som dostal o poliedne výborný nápad sa istočiť na parkovisku. Ale mne to nedá, tak ja keď vidím prázdne parkovisko a potrebujem prehrať pneumatiky, tak idem to vyskúšať. A ja jak dement o poliedne ráno sa točím 3 minúty do kola proste na jednom parkovisku. So mnou ďalší traja ľudia samozrejme. A už ak som vychádzal z parkoviska, tak páni policajti prišli, ma zastavili s majakmi, to bolo vzrušujúce. A prišli, že vy si uvedomujete, že je poliedne ráno. A ja dement som žiadnu horšiu výhovorku nemal, akože páni, prepačte, ale ja som nevedel, že tu bývajú ľudia okolo. A parkovisko tak, že vedľa dom, ale ja som vážne debil. A oni potom sa im ešte raz ospravedlnil a odišli preč. Proste dali bez pokuty, bez ničoho, proste úplne. Tam to vyžarovalo z mojich očí taká tá, jak to povedať, že akože vážne, reálne ma to mrzí.